Žilina chce opäť rozbehnúť pod Dubňom ženský hokej. Povedomie o ňom sa začalo hokejovým dňom a teraz po dvoch mesiacoch Žilina má už 33 prihlásených hráčok. A našim veľkým cieľom alebo našou túžbou je od septembra postaviť do súťaže dve družstva. Je to trošku taký ideálny sen, ale budeme sa snažiť k tomu priblížiť. Jedno z nich by bolo družstvo malých dievčat 5. hokejovej triedy a druhé by malo hrať v prvej slovenskej hokejovej lige. Ja som oslovila niekoľko hráčok, ktoré tu v Žiline niekedy pred tými 15 rokmi pôsobili. Dneska už majú aj svoje céry a tie sa teda podujali, že pomôžu a v podstate máme takých 5 dievčat, ktoré vtedy hrali a tieto budú tu trošku nejakým spôsobom držať, rozvíjať. Dievčatá ešte nie sú dobrými hokejovými hráčkami, ale snaha dotiahnuť ich na kvalitnú hokejovú úroveň tu je. Aj keď budeme možno z začiatku prehrávať, ale ich túžba hrať hokej je tak veľká, takže ja verím, že sa budú zlepšovať od zápasu alebo od tréningu k tréningu a keď sa teraz podarí, možno sa titul majstriek Slovenska opäť vráti do Žiliny. My sme vlastne v máji tohto roka uskutočnili akciu hokejbalové majstrovstvá Slovenska, kde sa vlastne predstavili hokejistky. To bola taká prvá propagácia a veľmi nám pomohol primátor mesta, za čo mu teda veľmi, veľmi ďakujem. A to vlastne rozbehlo taký záujem aj u tých dievčat sa postaviť aj na ľad. A dneska vlastne môžem konštatovať, že vďaka primátorovi mesta, podpore mesta a mestskému hokejovému klubu tu v Žiline sa nám podarilo to, že vlastne dievčatá majú podmienky ako aj chlapci, môžu chodiť na ľad, aj keď možno nie ešte v takom rozsahu, ale to všetko ukáže svoj čas a vlastne aj zakladňa alebo záujem dievčat o to. Čím viacej nás bude, tým viacej budeme môcť prevalcovať a presvedčiť vedenie o tom, že je to dobrá a správna vec a že sa tomu môžu vedomať dievčatá, mladé dievčatá, deti od 3,5 roka a v podstate všetky kategórie, takže je to super.